No, už si to filmuje. No, Tonko, ulej dačo. no samozrejme, tak ešte máme. Tak. A nemáme. Darika, kde utekáš? Tá, nikde. Tu si hopaj. Podičku si idem. Keď to pustíme, keď to vieš stiahnuť, teraz tak už nebudem mať problémy. Tu už není pasková Jej, táto. ty máš nové dvere, pozera Marika. Áno, Aj Hej, druhé, aj áno. druhé. pekné sú. A to také, jak ja mám. Tá, No zdravíčko. Tonko. nie, Moment. od Maťališku, prosím pekne. To je No, film, hlavný distribútor Márie Štárkovej. filmuj. A koľko Ako stáli pijeme. tieto? Filmuješ, či čo tam robíš? Počkaj, rozmýšľam, to je, ale ešte kľúčky mi majú prísť. Tak nerozprávaj, ale Koľko stáli filmuj. tieto? Jirko, Koľko musíš- stáli? Už to vypil, to ja som nečakal na 1800. teba. To nehnevaj sa. Ja sa nehnevám. Vôbec. To Ešte máme. lacnejšie, jak naše. Za to som si Neutekajte. kúpila. No. Pekné sú. Chlapci budú myslieť, že tam lezeš na nich. Už sú nažavení a... Také pekné sklo. Tu nevidieť nič. Zapal svetlo. Nie, prídu komáre. Hej, komáre tu prídu, mamka. Filmujem vás, vajčaci. A nie som to trasové. Kúkaj, vajčak, kúkaj, od rána do večera v posteli. Druhý. Prátaš. To čo za kameru si kúpila? Aby očkovi odkázal, že mu veríme. Poďme rýchlo za ním. Kameru, ja takto zoberiem, potom ma budeš vidieť kameru. Deťaky, Používaš? Nie? či stále v kuse filmuješ, či čo? Ja to málo kedy mám drobné, ja furt sa zbavujem. Aj tu na filmuj Aj toto. teraz mám Ja plno. takedy potrebujem drobné a nemám, lebo pýtajú do mňa, že nejaké drobné. Ale ja mám tie 10-20 haliebníky zoberiem, vieš, dám, a tie červené furt mi ostanú a mám plnú peňaženku. A zase musím popočítať a tak. aby si Ja nemám povedala. problémy, lebo ja mám stále prázdnu peňaženku. Ja mám stále prázdnu peňaženku. To aspoň nemáš problém, no. Ale papierové tam máš však. Nie. Len drobňaky nemáš. No, nehovor mi. No, tu drž si.